Kde bolo, tam bolo, žili dve rodiny, Kováčovci a Hruškovci. Ja, čo budem dnes robiť? Ja už nejdem tu variť, už ma to ani nebaví. Idem zavolať Mariku, čo robí. Kto mi zvoní cez robotu? Áno. Joj, ahoj Marika, čo robíš? Vieš čo, teraz som dozametala. No tak vieš čo, výborne, môžeme ísť do parku. Dobre, tak stretneme sa tam. Dobre, ale vezmem aj Katku. Jasné, a ja Zuzku. Dobre, čau. Jaj, Katarínka moja, poď ideme do parku, príde tam aj Zuzanka. Áno, teším sa. Jaj, a nerob zlobu. Zuzanka, poď ideme do parku. Maminka, kabelku si zabudla. Joj, ty moje zláčičko, aspoň že ťa mám. Poď. A kto tam bude? Katarínka. Jej, teším sa. No tu ju máš. Ahoj. Ahoj, nejedz ten piesok, to sa nepatrí, ani sa to neje. No. Ako sa máš? Dobre, a ty máš novú kabelku, som si všimla z tú Dexu. Áno, to som celú mesačnú výplatu ma stála. Hej, a máš nové aj toto. Áno, od manžela sa dostala. No. Pozri, ako krásne svieti slnko. Dúfam, že to vydrží celý deň. No tak to pekne, už pekne toho nebolo. No, dúfam. No ale až kriabe ma v krku nejako. Aj mňa... Katarínka, Zuzanka, doneste nám prosím vodu, sme veľmi smedné. Máme ju tam v kabelke. Dobre. No kde ste tak dlho s tou vodou? Ideme. Mama, tu máš vodu, ale nebude to zadarmo, chcem 2 koruny. Opäť viac, 10 korún. To, čo má znamenať, ja ti žiadne koruny dávať nebudem, to si radšej po tú vodu pôjdem sama. Žiadne koruny, žiadna voda. Čo s tou vodou? Nie! Zuzanka, Katarínka, čo robíte? Vy ste mi celú kabelku obliali. No, Zuzanka, ty budeš mať doma veľké záracha a nepôjdeš do blata. Postraž mi radšej tú kabelku, lebo toto ja nebudem riskovať. Presne. Do parku prichádzajú staršie deti. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Ahojte. Ahoj, ukáž, ako bolo v škole. Ukáž jazyk knižku. To, čo má znamenať, ty si dostala 5? Ale súdružka učiteľka nás skúšala minulý týždeň, má skúšať aj iných žiakov. Súdružka učiteľka ťa môže skúšať, kedy chce a z čoho chce. Je len na teba, aby si sa mala učiť. Mikaj sa učiť nikto nevidí. Síce dostala som 5, ale ani že dostala poznámku. Hána, ty bonzáčka. Počkaj, čo? Poznámku? No ukáž, chcem vidieť z čoho. Chápeš čo? Jednotka. Červený. Vaša dcera dostala poznámku, že mala krátku sukňu. To čo si na seba obliekla? Kto ti to kúpil? Hej, ostatné dievčatá nosievajú krátke sukne. Aj ja by som chcela. Budeš počúvať súdružku učiteľ. Teraz pôjdeš domov a tú sukňu ti roztrhám. My sme sa učili na prírodopise, že vzduch je zdravý a mali by sme svoj čas tráviť vonku. Vieš čo, na to si mala rozmýšľať skôr, než si tú sukňu na seba dala. Poďme domov. Ešte jednu mi kúpiš. Nekúpim ti ani jednu, ani Tak, nepapuluj toľko. Ja tie deti stále musia niečo vyvádzať. Chápeš to? Pozri. Ani to počasí nám Celé sivé oblaky sú. No, zober si kabel. Ideme domov. Nie, my nejdeme. My sa chceme hrať v krásnom daždi a blate. No jasné, a ja som nevyhrala v športke, aby som každý deň brala vaše špinavé pradlo. Pozri, aká si špinavá, celá od písku. Ahoj, Janica. Poď, hýbaj. O 30 rokov Poď, strieľaj. Snaží sa, nejde to. Nejde, musím sa rýchlo ohnúť, nejak sa schovať. Poď, netriskaj ma tu. Hýbaj. Máš malý stôl, ja za to nemôžem. Poď, strieľaj. Hýbaj. Čo, nepočuješ? Veď nejde to. Och, joj. Áno, Zuzanka, čo sa deje? Ahoj, Katka, zober tvoje aj moje deti, pôjdeme do toho parku, kde sme sa hrávali ako malé. Dobre, čau. Hýbať. Nejde to. Nejde. Bude v tom dať čo zalepené alebo niečo. Ako si prišla, všetko mi kazíš.
nikam, na čo by sme išli. Už to máme skoro dohraté. A ja toto v tejto myške som našla zalepený karamel. Ach jaj. Áno? Ahoj Zuzanka, čo mám s nimi robiť? Oni vôbec nechcú ísť von. Vieš čo, idem tam. Dobre. Veď ti hovorím, že tam máš karamel. Vy, detiska, už ma hneváte. Choďte sa von hrať, lebo vám zahodíme tú klavesnicu do koša. Kľudne, aj tak tu nemáš všade karamel. Budeš mi to platiť. Pozri, keď sa mám si nespadla. Neboj. Narátame do 3. Raz. 2, 3. Jaj, deťureci. A vy čo ste také odutie? Čo sa stalo? Lebo tvoja dcéra nás tu dotiahla násilím. Je tu rence, veď poďte na mňa. Pozrite, koľko mám už rokov. Poďte sa hrať tam na preliesky. Preliesky sú trápne. Na prelieskach sa hrajú trápne deti a dokonca aj malé deti. A my žiadne malé deti nie sme. Nemudrujte mi tu. Pozrite, čo máte na sebe. Platky. Náhodou je to in, cool a trendy. Nezvyšuj tu na mňa hlas, veď s tým by som mohla ísť plávať tu na plachetnici. Veru tak, a ja by som si mohla tomu prachu utierať. Ako ma môžete takto urážať? No nekrič po mne už. Vítajte v 21. storočí. Čo mi to cinklo? Jasné, EduPage. Čo? Edufage? To čo je? Toto je aplikácia, kde deťom chodia známky. A hlavne aj poznámky. No veru, v našej dobe sme mali papierovú žiackú knížku. Tu som otvorila len raz do týždňa, ale raz do týždňa som sa rozčúlila. Ja sa rozšlem každú hodinu. Každá doba je iná, iba na nás, ako